Přátelé, dneska je 17. novembra. Ak ste chceli vedieť, tak dneska som mala ísť do školy len preto. Dobre, ja som chcela ísť strašne do školy, strašne som sa tešila. Chcela som ísť do školy, ale nemohla som, lebo som sa išla očkovať. Tuto som sa očkovala. A tuto, neviem, či toto sa nebude dať vidieť, ale tu som si dala, tu ma pichali, tu mi brali krev a tu som sa dala očkovať a aha. Nikomu. To len natáčam. No a to je všetko. A ešte som si kúpila, no nemusíte to vedieť, že som si kúpila, ale dobre, to vám to poviem. Však proste mám vás veľmi rád, tak preto vám to poviem. No a kúpila som si hodok, ten som zjedla po ceste domov. A kúpila som si ešte totok. Dobre, ja som to už aj polku zjedla. Ale je to totok. Taká kapsička, tá je vanilková a chutí to troška tam je medu. Tak nejak. A ja chrúbka to vysielate. Dobre sa je. Dobre. Ja to je dobré. Ja keď budem chodiť do chtorke, tak to si budem kúpovať a nie niečo iné, budem si kúpať totok. Ale chyba mi škola. Chcela by som ísť do školy dneska. Namiesto toho, namiesto tej bolesti. A vás nebolelo to, štípalo to.